Dobrý večer, prajem priatelia. Opäť sa vám hlásim z auta. Teraz síce z iného, ale v zásade vám to môže byť jedno. Toto je akurát trošku hlučnejšie, ale snáď budete počuť dobre. No, dnes podvečer sme sa dozvedeli, že Ústavný súd pozastavil platnosť Mikasových vyhlášok, ktoré zavádzali povinnosť karantény pre nezaočkovaných, ktorí prichádzajú na Slovensko, a PCR testy a tak ďalej. Čím sa vlastne krajina vrátila k tomu cestovnému semaforu rozdelenia krajín na jednotlivé farby. Čo je nesporne dobrá správa, hoci v tomto marazme, ktorý vidíme okolo seba, je to taká malá správička, totiž netreba si miliť pojmy. Pozastavil znamená pozastavil, nie zrušil. Smer v tom podaní, ktoré dávali na Ústavný súd, žiadalo pozastavenie týchto vyhlášok, oni vyhoveli. A potom budú rozhodovať, uvidíme, ako rozhodnú. No. Tak poďme rovno k tomu, čo tomu predchádzalo. Ja to neviem povedať inými slovami ako hanba a totalita. Prečo hanba? Som presvedčený, a nie len presvedčený, ale mám nielen indície, ale aj priame tvrdenia zo zahraničia, sme na smiech. Priatelia, sme na smiech. Sme na smiech obyvateľom okolitých krajín. Sme na smiech ich niektorých predstaviteľom. Najhoršie je na tom to, že mali by sme byť na smiech sami sebe. No, sami sebe na smiech nemôžeme byť, lebo bol by to plač cez slzy, to je jedna vec. A druhá vec, by to len odzrkadlovalo tú zúfalosť a tú bezmocnosť, ktorá v tejto krajine vládne. Pokiaľ som hovoril, že sme na smiech zahraničiu, no, aký iný postoj môže zahraničie a obyvatelia tých krajín zaujať, ako smiať sa? Lebo čo toto normálny človek, normálny Poliak, normálny Maďar, Čech si povie, Ukrajinec si povie, že čo je toto za národ, ktorý pre svojich vlastných občanov, pokiaľ sa vracajú z cudziny, jednoducho zavedie povinnú karanténu, aj keď ten občan môže mať, ja neviem, potvrdenie negatívneho testovania, môže mať prekonaný COVID a tak ďalej. Zavedie to pre pendlerov. A tí ľudia sa nám skrátka musia smiať, lebo my, jak také telce, skloníme hlavu a príjmeme to. Najhoršie na tom to, že my Slováci sme na smiech. Nás sa nikto nebojí, čo je teda dobré, ale čo je zlé, my nezbudzujeme rešpekt. Zbudujeme úsmev, či už súcitný úsmev, škodoradostný úsmev. Jedinú emóciu, ktorú sme schopní vyvolať, je súcit, zlomyselná radosť, zlomyselný smiech. A to je zlé. Jednoducho, dnes, keby som vycestoval niekde, musel by som sa hanbiť za to, že som Slovák, že som príslušníkom národa, ktorý si nechá skákať po hlave, ktorý zo sebou nechá robiť pokusy, ako napríklad celoplošné testovanie. K tomu samozrejme sa ešte vrátim. Jednoducho my, a už to opakujem enty raz a budem to opakovať asi do smrti, my si nevážime slobodu. My sme o slobodu nikdy nebojovali. Ak
z toho výjmem Slovenské národné povstanie, ktoré takisto ale bolo do veľkej miery iniciované aj z Moskvy, podobne ako Varšovské povstanie. Tie zámery Moskvy mohli byť rôzne. V prípade Varšovského povstania tie zámery boli jasné, lebo sovietské vojska im nedošli na pomoc v Varšave. No a takisto samozrejme nestihli dojsť na pomoc Slovenskému národnému povstaniu. Ale my sme o slobodu, o samostatnosť nikdy nebojovali. My sme vždy dostali v 18. z nejakej veľkorysosti prezidenta Wilsona. V 30. rokoch pred vojnou samozrejme nám ju de facto nanútil Adolf Hitler. Inak hrozil Jozefovi Tisovi tým, že rozdeli Slovensko medzi Polsko a Maďarsko. V 83. sme získali samostatnosť, viac menej, ale to zas bola iniciatíva Václava Klausa, ktorý nechcel už dielať spoločný štát so Slovákmi. Ja si dobre pamätám, ako Vladimír Mečiar vtedy hovoril, že Klausa dokope, respektíve Čechov, dokope do federácie, no nedokopal. Takže my sme buď tú samostatnosť dostali, alebo utrpeli. My sme nepreliali krv. Je to kruté, čo hovorím, ale my sme nepreliali krv za samostatnosť. My sme nebojovali, ako bojovali Poliaci, ako bojovali Albánci, ako bojovalo plno európskych, ale aj iných národov na tejto planéte. A my si to skrátka nevážime a nezaslúžime. Lebo keďže si tú slobodu nevážime, tak si ju nezaslúžime. A to vidno aj na tomto covidovom terore, ktorý pácha táto vláda na svojich občanoch a pácha ho beztrestne, naopak pácha ho za potlesku mnohých obyvateľov tejto krajiny. Ak sa vrátim tomu celoplošnému testovaniu na jeseň minulého roka, ja nezabudnem na to, ako si tí ľudia tie modré zdrapy fotili a chválili sa tým na Facebooku. Keď vtedy ja som upozorňoval, že, a to nie som lekár, to nie som epidemiolog, nie som virológ, stačí použiť zdravý rozum, upozorňoval som, že jesenné počasie a koncentrácia ľudí na jednom mieste sú ideálne podmienky na to, aby sa nakazilo čo najviac ľudí. Pozrite si tie krivky, kedy začala tá úmrtnosť na Slovensku rásť. No, presne to koreluje s tým obdobím. Začalo to po tom celoplošnom testovaní. Toto bol zločin. Toto bol zločin, ktorý spáchali vládni predstavitelia na tomto národe. Za tento zločin budú musieť byť postavení pred súd. Ak nenájdeme dostatok síly na to, aby sme týchto ľudí postavili pred súd a spravodlivo, podotýkam spravodlivo, nie pomstichtivo, spravodlivo ich odsúdili, my si tú slobodu naozaj potom nezaslúžime. Prečo my máme dnes okolo 13 000 mŕtvych a porovnateľné počtom obyvateľov krajiny, napríklad niektoré škandinávske krajiny nemajú ani 1 000. Fínsko, Dánsko, ja neviem, alebo Norsko. Niekde sa stala chyba. Niekde je niečo zlé. Ale nie. Tí istí predstavitelia, ktorí vám tvrdili o všelijakých dobrách celoplošného testovania, vám teraz tvrdia ďalšie blúdy a vy im opäť veríte. Tak, jak klamali vtedy, tak, jak blúznili vtedy, tak klamú a blúznia teraz. A vy im opäť veríte. Vy si skrátka tú slobodu asi nezaslúžite. Zamkli túto krajinu. Nielen pred turistami, oni ju zamkli pred vlastnými obyvateľmi. A tie kľúče, jediné bezproblémové kľúče, boli očkovanie. Také problematickejšie, ťažšie,
Bola karanténa. No, platilo to dodnes. Ja som tú informáciu hľadal. Ja som absolútne už zúfalý zo slovenských médií. To si už ani nezaslúži pomenovanie médiá. To je... Ja neviem, ako to nazvať. No, potom som to nakoniec našiel na portáli Markízy. Našiel som to na Refresheri. Inak som to našiel len na Facebooku, na stránke Luboša Blahu. A zdieľalo sa to, ale Facebook nemôžem brať ako relevantný zdroj, aj keď ja nespochybňujem, že ten Blaha tú informáciu mal z relevantného zdroja. Potrebujem mať ten zdroj relevantný a overený. No, nebudem teraz menovať všetky tie stránky, ktoré som pochodil. Nebolo to tam. Ja neviem prečo. Či si tu novinári tak neschopní, alebo už je večer, oni nepracujú. Ja tomu skrátka nerozumiem. Alebo, viete, ten horší prípad je, že to je zámer, aby o tom neinformovali. Ja fakt neviem. Jednoducho tam nebolo. Jednoducho, úroveň slovenských médií je tak obrovská katastrofa, že už toto samotné by si zaslúžilo nejakú konferenciu o tom, ako dokážu byť hlúpi niektorí novinári, ako dokážu padnúť niektoré médiá s nejakým názvom úpadková žurnalistika. Lebo to není len o tom. Samozrejme, priamo prejdem na ďalšiu tému, ktorú som chcel v tomto videu rozoberať. A to je informovanosť. Štát si tu zadal nejaké reklamy do médií ohľadne očkovacej kampane, lebo očkovanie je sloboda, očkovanie je, neviem čo, pesnička, očkovanie je šport, očkovanie, ja neviem čo všetko je očkovanie, okrem toho teda, že pre mňa je očkovanie riziko, snažia sa mi natlačiť do hlavy cez tie mainstreamové médiá, že očkovanie je pomaly jedno z najväčších dobier, ktoré sa nám môže stať. Logicky, keď vám niekto zaplatí, aby ste futrovali takúto tému, no tak vy tam samozrejme nebudete potom uverejňovať informácie, ktoré by spochybňovali to, tú reklamu, ktorú si niekto zaplatí. Inak poviem, no keď si, ja neviem, Mercedes zaplatí reklamu, dá do nej 100 tisíce v nejakom médiu, tak nejak automaticky sa očakáva, že to médium nedá priestor, ja neviem, BMW, zástupcom BMW, ktorí by začali spochybňovať kvality samotného Mercedesu, respektíve to, čo sa v tej reklame, ktorá presadzuje Mercedes, ktorá chváli Mercedes, čo sa v nej hovorí. No to by veľmi rýchlo tú reklamu došlo, to médium, a o peniaze z nej. Ale toto sa stalo na Slovensku s očkovaním. Uvedomte si to. Ale tým pádom sme sa vyblokovali objektívnemu informovaniu aj o rizikách očkovania. Keď už nikto iný malo by takéto objektívne spravodajstvo, objektívne informácie prinášať verejnoprávne médium, RTVS. No nedeje sa to. Ja som už videl plno tých trapných tých reklám, za ktoré ja som sa hanbil, ktoré precíteným, teatrálnym, emočne zafarbeným hlasom uviedla tá pani, ktorá bohužiaľ bola zvolená za prezidentku tejto krajiny, lebo očkovanie je sloboda. V tom okamihu samozrejme mi napadol tá nacistická propaganda z tých niektorých, ne všetkých, nebolo to všade, koncentrákoch, Arbeit, Macht frei. Oni sa ani netvária, že nie sú podobní jak tie totalitné režimy. Na čele s tou pani, ktorá momentálne zastáva úrad prezidentky. Ale ja chcem informovanú, kvalifikovanú
diskusiu s názormi za aj proti odborníkov. Ja nie som odborník, ja to nemôžem suplovať. Ale nech si tam sadnú odborníci, nech si tam sadnú imunológovia, virológovia, ja neviem kto každý, a nech hovoria o rizikách a výhodách očkovania. A ja nech sa potom rozhodnem, či sa idem dať očkovať. Nech hovoria o rizikách očkovania pre deti do 12 rokov, do 15 rokov, nech hovoria o rizikách a benefitoch očkovania pre tehotné v prvom, druhom, treťom trimestri a tak ďalej, a tak ďalej. Ne. Toto sa nedozvieme. My sa dozvieme akurát to, že očkovanie je sloboda. Dozvieme sa to, že bez očkovania nakoniec už pomaly ono to k tomu speje. Nebude môcť ísť ani na toj toaletu na parkovisku pri diaľnici. Toto všetko sa dozviem, lebo týmto sa mi vyhrážajú. Prechádzam na ďalšiu tému. Tá téma je divide et impera. Rozdeľuj a panuj. Týmto sa mi vyhrážajú. Ale týmto sa mi nevyhrážajú len politici. Viete, že sa mi vyhráža Lengvarský. Čo môžem čakať od zelenej hlavy? Lengvarský je nejaký generál, ktorý je zároveň aj lekár, čo neznamená, že není generál. A čo môžem čakať od generála? No nič. Ako generál, ako taký generál armády nemôže byť nastavený demokraticky. On musí byť nastavený na tú hierarchiu. On je zvyknutý rozkazovať a poslúchať rozkazy. Takže mňa to u Lengvarského neudivuje. Takisto ma to neudivuje u Mikulca, lebo to je druhý generál. Je to minister vnútra. Tiež ma neudivuje, že púšťal, on nejak stichol mimochodom, že púšťal do sveta nezmysly, veci, ktoré jednoducho normálny človek, civil, nemohol prežuť. Ale opakujem, neudivuje ma to, lebo je to generál. Je samozrejme súhra veľmi, veľmi nešťastných náhod, že na kľúčových pozíciách v tejto COVID tzv. Kríze máme dvoch generálov. Máme smolu. Generáli nikdy nemajú riadiť civilov. Či je to štát, či to je občianske združenie, či to je čokoľvek. Samozrejme, keď je výnimočný stav, vojnový stav, majú samozrejme iné kompetencie, ale takisto nemôžu riadiť štát v tom prípade. Bohužiaľ, dnes sme v situácii, že sa to prehodilo. Vo vyspelých krajinách nikdy, málo kedy sa stalo, že bol minister obrany vojak z povolania. Toto bola výsada pre totalitné krajiny, ako sme boli my, ako bol Sovietský zväz, kde to bolo viac menej pravidlom, že ten minister obrany bol vojak z povolania. No a nám sa prihodilo, že my v tých dvoch kľúčových pozíciách zdravotníctvo a vnútro počas tejto pandémie, už to musím volať tak, aby ste vedeli, o čom hovorím, máme na tých kľúčových pozíciách dvoch vojakov z povolania. No, to, čo nám ten celkový stav ešte zhoršuje? No, do tohto celého samozrejme úspešne zasahujú svojou nasprostatosťou, svojou obmedzenosťou, svojim nesmierným lavicovým aktivizmom niektoré médiá, ktoré si považujú za svoju dôstojnú povinnosť uvedomelých a zodpovedných informovať aj mňa, že už sa s nami nebudú baviť a jednoducho to očkovanie treba dať povinné. A to robia tzv. Demokrati. Áno, áno, presne, robia to aj tzv. Demokrati z bratislavskej kaviarne. Ja som prešporák, ja som rodák z Bratislavy, ale musím to povedať tak, ako to je. Ktorí sa tvária povýšenecky, ktorí sa tvária pohrdavo, až zhovievavo, keď nám idiotom musia vysvetľovať, že sme zaostali, neznali dobrá očkovania, lebo tu z očkové už neviem koľko 10 ročí.
No vy proto idioti. Očkuje sa, hej, ale vakcínami, ktoré boli odskúšané, nie 3 mesiace, 4 mesiace. Nikdy sa neočkovalo vakcínami, ktoré ešte boli v procese štúdie, jak sú tieto vakcíny. A boli to úplne iné vakcíny, na inej báze, ako tie dnešné. A oni si myslia, že sme tak sprostí, oni nás totiž majú za sprostých, aby ste vedeli, priatelia. Ja som čítal dokonca, jak sa oni medzi sebou vzájomne pozbudzujú, tak jeden z postrehov bol, že nejakej takejto šedej myši ženského pohlavia, že všimla som si, že očkovanie sú väčšinou s vysokoškolskými diplomami a neočkovanie sú tá lúza. Tí antivaxery sú tá lúza, taký tí primit. Také to, čo bolo za Trumpa, to white trash, niečo také, hej? Taký bielý odpad. A tak to sme my, ktorí sme antivaxery. No, ja by som týmto chudákom teda chcel povedať, že nie sme ani zaostali. Ja mám rigorózne skúšky, mám vysokú školu. Som antivaxer, hrdo sa k tomu hlásim. A antivaxerom prestanem byť možno o 3 roky, keď uvidím, čo to s vami narobí. Či mali pravdu tí moji priatelia, takisto veľmi vzdelaní lekári, ktorí ma vystrihali pred rizikom možných autoimunitných ochorení, neurodegeneratívnych ochorení a tak ďalej a tak ďalej. A potom, keď zistím, že to je v poriadku, potom prestanem byť antivaxerom. Z môjho uhla pohľadu ste tí protoidioti vy. Viete, tak jak ste naleteli tým hlupákom na to plošné testovanie a potom zrazu začal na Slovensku rásť počet úmrtí, kde máte istotu, že zase ste nenaleteli? Kde máte tú istotu? Raz vás oklamali. Raz vás hrubo, brachiálne oklamali. A vy znova ste im uverili. No ja som im neveril ani vtedy, ja im neverím ani teraz. A není tej síly, ktorá by ma prinútila, aby som im uveril. Na to treba čas. A keďže čas nevieme dať do nejakej instantnej podoby, nevieme ho urýchliť, aspoň teda nie tu na planéte Zem, no tak musíme ho nehať plynúť. Sú ľudia, ktorí si ale myslia, že čas oklamú, to sú tí provaxery, pričom sám ich ikona, sám Krčméry povedal, že teda budeme si musieť počkať, aké následky napríklad v genealógii budú mať tie mRNA vakcíny. On sám povedal, že potrebujeme čas. Ale niektorí aktivisti ten čas nepotrebujú, niektorí aktivisti ho vedia teraz. Niektorí aktivisti, ktorí tu sa tvária od roku 89, ako bojujú za demokraciu, normálne fašisticky ma chcú prinútiť, aby som sa dal očkovať. Odvolávajú sa dnes na Macrona, no mne je jedno, čo robí zdegenerovaný Macron, lebo iba degenerát dokáže vydierať a tlačiť takto vlastný národ niečím, za čo nikto nenesie zodpovednosť. Možno mi teraz budete oponovať, ale robia to všetky vlády. No nerobia to do tej miery, ako to urobila táto vláda hlupákov, že zamkla krajinu pred vlastnými obyvateľmi. A to už nehovorím o tom, aké škody napáchali na cestovnom ruchu. Úspešne tu dusili gastro rok. Úspešne ho dusili tým, že nepomáhali. Úspešne ho dusili nezmyselnými, úplne nezmyselnými, hlúpými opatreniami. No a teraz ten cestovný ruch, kde to gastro samozrejme prirodzene patrí, idú dusiť ďalej, chceli dusiť ďalej, tým, že zamkli Slovensko. Ja mám obavu, že toto dnešné rozhodnutie Ústavného súdu už prišlo neskoro,
Lebo tie 10 tisíce až 100 tisíce turistov, ktorí zrušili pobyty na Slovensku, si tie pobyty pravdepodobne neobnovia minimálne, určite nie všetci. Neviem odhadnúť to percento, ktoré to urobí. Takže, a to ešte nehovorím o tom, že ja vlastne som si není istý, či to rozhodnutie dnešného ústavného súdu aj na tých turistov vlastne platí. Takže toľko informácií dnes nemám. Ale dostatok informácií na to mám, aby som už dnes vedel povedať, že ak niekto prežil z toho gastra a z toho cestovného ruchu, prežil polozadusený, dobitý, dolámaný, ale prežil, tak oni úspešne pracujú na tom, aby neprežil. A ak je pridusený, no tak mu dajú ten vankúš na tvár a lahnú si na ten vankúš, aby náhodou sa ani molekula kyslíka k tomu človeku nedostala. Ak bol dolámaný, ale ešte ako tak sa chcel pozviechať, tak zobrali tú bejsbolku, dolámali mu kolena, dolámali mu členky týmto rozhodnutím, aby sa nebodaj nepostavil. Lebo sú to sadisti. Sú to psychopati. Oni nie sú, priatelia, ja nie som teraz emočne rozrušený, nie som rozčúlený, nie. Mám úplne triezvu hlavu, aj keď vonku je stále 29 stupňov a to máme 22 hodín. Ale mám klimatizáciu v aute, mám chladnú hlavu, ale opakujem, sú to sadisti, sú to psychopati, sú to sociopati. Nepatria tam. Okamžite musia odtiaľ odísť. Sú to zločinci, ktoré majú na svedomí, no, nech nežerem, 11 tisíc ľudských životov. Ja som odrátal tie obete, ktoré by boli tak či tak. Dám to na úroveň tých severských krajín, dám to na tých 1000 mŕtvych, aj keď tam ani tých 1000 nemali. A keď ich máme skoro 13 tisíc, tak ešte som privrel oči, majú na svedomí minimálne 11 tisíc životov. Svojou neschopnosťou, tým zločinom celoplošného testovania, ktorí si dovolili tvrdo, natvrdlo, bez minimálnej znalosti histórie, bez empatie voči národu, bez empatie voči histórii, bez empatie voči obetiam v povstaní roku 1944, ktorí si dovolili prirovnovať k SNP2, tieto infantilné, sadistické, psychopatické kreatúry. Pokiaľ ste ma nerozumeli, a oni to počúvajú, tak im to zopakujem. Lebo viem, že ma počúvajú. Ste infantilné, sadistické, psychopatické kreatúry. A nemáte tam čo robiť. Kto som ja, že vám to hovorím? No, ja som ten, ktorý chodil za komunistov na výsluchy, ktorý tu robil revolúciu, ktorý tu bol od začiatku, keď možno vy ste chodili ešte do základnej školy. Ja som pri všetkom od začiatku a ja vám hovorím, že ste psychopati, ste sociopati, ste zločinci a musíte odísť od svojich postov. Nemáte tam čo robiť. Máte na svedomí ľudské životy. Máte na svedomí kolaterálne úmrtia, ktoré sme sa stále nedozvedeli, koľko tých kolaterálnych úmrtí je. Určite ich je viac ako 13 tisíc. Je všade vo svete viac tých kolaterálnych ako priamých obetí na COVID. Určite nebude Slovensko výnimka v tomto smere. No a potom tu máme také kreatúry, ako napríklad jedného nemenovaného vedca s veľmi impozantným a interesantným účesom, ktorý si dovolí povedať, že po očkovaní bol síce v nemocnici, ale cítil sa dobre, hoci mal strašne zlé EKG. Áno, mal zápal srdcového cvalu. Ale 2 týždne, ako niekoľko dní hospitalizácie v nemocnici, a 2 týždne pokoja, to dalo do poriadku. Takže to nič není, to očkovanie. To je v poriadku. Vy asi viete, o kom hovorím, taký bielovlací človek, neviem si spomenúť na to meno, aj keby som vedel, tak ho nepoviem, lebo. A on povie takýto oxymoron. Ten chudák údajne má vysoký Hirschov index, neviem teda z čoho, nemá ho z logiky.
z logiky ho nemôže mať ten chudák, lebo povedať takýto oxymoron v jednej vete, to nedokážete vymysleť. Ten chudák totiž povie, že to očkovanie je OK, lebo on sa cítil dobre. Hoci má strašne zlé EKG a má zápas srdcového svalu. Prosím, je toto normálne? Toto môže povedať zdravý, lucidný človek, ktorý ovláda elementárnu logiku? No nemôže to povedať, ale on to povie. On to povie vo verejnoprávnom, ne, pardon, nebol to verejnoprávny, on to povedal v nejakom rozhovore, ja už neviem ani kde. No to, prosím vás pekne, to čo je? No on má, ja neviem, on je relatívne mladý, no nech sa to stane nejakému 70-ročnému. Bude mŕtvý s najväčšou pravdepodobnosťou. Len on tu myokarditídu nedá. Jemu nebudú stačiť 2 týždne pokoja, keď má strašne zlé EKG, lebo u toho 70-ročného to strašne zlé EKG, hoci sa bude cítiť dobre, to môže znamenať smrť. Chápete, čo nám tu tí fašisti tlačia do hlav? A tie médiá im v tom drukujú, tie médiá im v tom tlieskajú? Prosím vás, čo je toto za krajinu? Čo je toto za krajinu, kde sa toto deje? Kde obyvateľstvo tej krajiny to potupne trpí, dúfajúc, že sa to snad niekedy napraví. Nenapraví sa to. Ne. Už nezažijete svet ako pred covidom. Ale môžete zažiť aspoň svet, ktorý sa k tomu priblíži. Len musíte zdvihnúť vaše lenivé zadky a začať preto niečo robiť. A možno vaše zadky nie sú lenivé, ale len vy ste zbabelí. Bojíte sa, vyhovárate sa, lebo máte hypotéky, máte malé deti, máte ja neviem čo. Lebo čo všetko môžete stratiť? A to najzačnejšie, čo strácate, to vás netrápi. Vy strácate slobodu a tá strata slobody vás netrápi. Môžete stratiť auto. Môžete stratiť televízor, ja neviem čo. Prosím vás, ale nesmieme stratiť dôstojnosť a česť. Nesmieme stratiť tvár pred našimi deťmi. A vy sa masovo toho vzdávate s výhovorkami. Vy mi to píšete. Ja mám hypotéku. Ja by som prišiel o robotu, prišla o robotu. Ja mám taký problém, ja mám to. A ja nemám. Ľudia mne podobní, ktorých našťastie počuť. My nemáme rodiny, veľa z nich má hypotéky, my nemáme o čo prísť. A čo si vy myslíte, že my sme na Olympe, kde sme nedotknutelní a môžeme si šíriť do éteru, čo sa nám zachce? No nie sme na Olympe. My takisto máme čo stratiť. Čo si myslíte, že ja nemám čo stratiť? Tu je iná vec. Čo je horšie, stratiť tie hmotné veci, ale nehať si česť, nehať si pocit, že bojujem o tú slobodu a nehať si tvár a večer sa pozrieť na svoje deti, alebo stratiť toto všetko a zachovať si tie hmotné veci. Čo je horšie? Vy s tým televízorom, s tým autom pôjdete do hrobu? Hodia to, spravia obrovský hrob a hodia vám tamto auto, ten televízor a ja neviem čo všetko, o čo sa trasete? Zbabelo? Alebo není lepšie byť pochovaný tak, že ten zástup ľudí za tou vrakovou si povie, nestratil česť? Bojoval za slobodu? Čoho sa bojíte? Už teraz nehovorím o tým psychopatom vo vláde a v parlamente, tým zločincom. Hovorím k vám. Choďte večer, pozrite sa na svoje deti, pozrite sa im do očí a povedzte im, tvoj otec je zbabelé nič. Lebo som zbabelé nič a nie som schopný bojovať za tvoju budúcnosť, milý synak, milá dcéra. Ale vieš čo, pôjdeme slobodne do Chorvátska na týždeň. Celý rok sme na to šporili. O toto vám ide? Hanbite sa. Hanbite sa, celí, všetci, akí ste, hanbite sa. Spravili z vás laboratórium a vy ste na tú úlohu tých pokusných myší pristali.
a ešte sa medzi sebou navzájom chválite, aký ste cool, aký ste dobrí, jak ste sa dali očkovať, lebo máte slobodu. Nemáte slobodu. Nemáte slobodu. Nikdy ju mať nebudete. Lebo keď vám niekto podmieni slobodu vykonaním niečoho, to není sloboda. Vy ste tým, ako... Tí z vás, ktorí sa dali očkovať kvôli zdraviu, lebo veria tomu, tí sú mimo. Ale hovorím k tým, ktorí ste sa dali očkovať, lebo chcem cestovať, lebo ma nepustia do roboty. Vy ste nezískali slobodu. Vy ste tým, že ste si tú ihlu nehali piknúť do ramena, vy ste ju vtedy definitívne stratili. Stratili ste vnútornú slobodu. Možno ste získali výhodu s menej problémami cestovať do Chorvátska. Ale to nie je sloboda. Lebo môžete byť zavretí aj vo väzení, ako boli bez ní svedomia zavretí vo väzení. Ja som takých poznal. Môj 100-ročný priateľ umre, keď má 100 rokov. Monsignor to bol, ktorý bol v Leopoldove zavretý. Ale vnútornú slobodu nikdy nestratil. A povedal mi, Janko, sedel som so Šaňom Machom v cele. Ale vnútornú slobodu som nikdy nestratil. A vy ste stratili vnútornú slobodu. Vy ste len získali výhodu oproti mne. Ale slobodu ste stratili. A ja som zvedavý, koľko z vás nájdu vnútornú silu, aby ste sa konečne zopreli, aby ste si uvedomili, že čo ste, že ste zbabelé nuly, doslova, jak ma počujete, áno, ste zbabelé nuly, ktoré si tú slobodu nezaslúžia. A keď si ju chcete zaslúžiť, tak konečne začnite niečo preto robiť. Áno, rozhorčil som sa až teraz na záver, priatelia. Určite zbytočne. Mnohých z vás to pobaví a mnohí z vás si povedia, je ten baránek predsa len zvok.